Dneska ideme na Markíza party letnú. Tak toto... Nebojíme sa kradnúť. To nekradneme, my si ju adoptujeme. Už sme tu, dokázali sme to. Vieš čo? 3/4 hodinu meškame. Nakupujeme potreby pre dieťa do školy. Máme peračník dinosaury, aj flašku dinosaury. Dneska ideme na Markíza party letnú. Tak toto tu vyzerá. O 11:00 pred obedom. Vonku prší. Je tu bordel. Je tu špina jedna v posteli. Hellboy. Wow. Dobrý prst. Čo to je? Kto ťa to naučil? No, táto kvetinka tu je takto položená koľko? Podľa mňa 3 týždne. Podľa mňa 3 týždne. Každý deň na ňu pozeráme a je nám jej ľúto, že ju takto hodil niekto do garáže. Chudierka opadaná, hociaka, ale nevieme, že či si ju niekto odložil, stále čakáme, či niekto dojde pre ňu, nedojde pre ňu. Ale akože uznajte, po 3 týždňoch chudierka je mi jej ľúto. Bez slnečného svetla, tu je non-stop tma, v tejto garáži tu sa nezasvieti, jak je rok dlhý. Ale teraz vyzerá, že ju niekto polial, že je tam voda, ale... Chceme si ju zobrať do Muzury. Chceme ju zachrániť a zobrať si ju hore. Ale bojíme sa, že nechceme ju zase niekomu ukradnúť. Tak čo? Čo s tým? Dojdete do Muzury si pre ňu. Zoberieme si ju. Zoberieme ju hore, zoberi ju. Zoberieme ju hore a doneseme sem oznám, že sme si ju adoptovali a že keď vám bude chyba, dojde si pre ňu. Tak? Tak je. Tak je. Ideme hore pre vozík, že vraj je ťažká. Wow, wow, wow. To nakreslíme ako jedno z tvojich francúzskych dievčat. Máme vozíček a nebojíme sa ho použiť. Nebojíme sa kradnúť. To nekradneme, my si ju adoptujeme. Zachránime tam krádežovú. Trpí. Ježiš, počkaj, ten odkaz som chcela napísať. Idem napísať odkaz, čakajte ma. Idem! Takto som to napísala. Adoptovali sme si vašu kvetinku, bolo nám je v garáži ľúto. Ak ju chcete, prídite si po ňu do Muzury. Tak, máme odkaz. Máme tohto modela. Ideme na to. Snad sa nebudú hnevať. Aby som vám dosvedčila, aha, stále je to tma. Ale je pravda, že tam nad ňou je zasvietené trošku. Dobre, tak to nás okľudnilo, ale ideme si pre ňu. We see, ideme pre ňu. Inak, niekto si tu nahal aj skrinky a paplny, takže ja fakt neviem, že či si tu niekto proste nerobí obývačku a my mu teraz z obývačky ukradneme to. Ale už dlho si ju. To je to hrozne dlho a ona fakt zomiera. Máme odkaz, keď budú si chcieť dojsť pre ňu, dojdu si. Myslím si, že je to jasné, aj keď tu moju posteľ. Máš, desí ma to. Táto Vienna Gate garáž má desí. A už točíš. Dobre. Ja mám pomôcť? Však ja ju dvihnem. Už točíš? Áno, točím. Vieš, aby si... Ale nech moc nezabije auto. Neboj sa, neprejde sem. No, a čo mám robiť? Čak tu misku. Počkaj. Naozaj tam boli diery, ja som to vedel. Celé som to obliala. Pozri na náš pavúka. Ukáž. Pavúk, to sú... Nemáš prsty na objektíve? Prsty tam máš, Jonáš. Počkaj, to je... Dominus Sanctus. Vôbec ťa není vidno. Si v džungli. Aj sme to vyliali tam, hoci čo. Ale ona chudírka, počkaj, ukážem ju. Ona fakt vyzerá, že zle. Celá je proste, toto je tu otrhnuté, vysušená je to, cítim, keď ju chytím. Tieto chudierky listy tiež už. Joj, no neviem. Vyzerala si lepšie pred 2 týždňami. No, neviem, čo s ňou bude, ale tak snáď ju nejak zachránime. My ju zachránime, vypipleme si ju a potom dojde niekto pre ňu naspäť. Uvidíš to. Nevadí, lepšie. Dobre. Aby bola šťastná. Dobre, tak ju zachránime teda za každú cenu. Nie, stále myslím,
že... Ešte stále žije. It's alive! Mali, že neboj, kvetinka. Už ideme, Mel. Už sme tu, dokázali sme to. Kam ju dávame? Sem. Vajco dole, poprosím. Poď Lani. Si silný. Do vajca? Nie. Ale skreč nohy. Wow. Jediná Mel tu má normálne rozumný úsudok. Wow. Čo sa to tu deje? Príjemne. To bolo vlastne v takom filme. Tam boli také vesmírne obludy a takúto mali skrýšu pred nimi. Ale počkaj, čak on sa udusí. A však wow. Nedvíhaj. Tak, buď tam. Keď nebudeš vedieť dýchať, povedz. No. Zaklop z ručičkou. Aha, že máš tam. Dobre. Nie teraz, keď budeš potrebovať Tak pomoc. máš tam dierku, vidím. Dobre, teraz čo, mám ti pomôcť? Áno. Tak idem na to. Počkaj. Fuj, no určite. Aj to pohni? Čo mám robiť? Pohni, nech nevidie. Čo mám robiť? Ten kop, tú misku pohni. Však ale povedal to jasne. Fuj, toto je odporné. Tam uteká nejaká vec. To mi vysteká. Mel, preplatnete to rýchlo. Rýchlo. Ráno 2 a 3. Ježe, do toho zase? To nezvládnem. Au! Ťahá mi vlasy. Nedotýkaj sa ma! Musíme ju zebrať. Ďalší pár. Uväznený chlapec v tej bubline. Fuj, zober toho babuča. Však zoberiem, však od toho dieťa. Necháme ho tam, nech žere mužky. Nie, alebo? Vidíš, to je dobrý nápad. No nič, toto musíme vyhodiť. Aj toto. Čo ja som sa narobila. Pavúčika máme, už ti ide na ruku. Dávaj pozor, že kde je, aby si vedel potom. Si ho môžeš dať na zem. A ešte bol na tebe. Opavučinovaný. Musí byť so mnou teraz. On si myslí, že si jeho máma. No poď, ideme. Nebo nejsou. Nech nás nesleduje. Choď, niekam iným, pavúčik. Takto sme sa... Ja som sa dala na nejakú princeznú egyptskú. A tuto pán. Johnny Rango. Takže vyzeráme takto. Dobrá práca. Proste každý sme sa dali tak, jak sme to cítili, vôbec sa nemusíme hodiť. A čo? Hello darkness, my old friend. Ja mám rád pončo. A ja som čierna karkulka. Ja som čierna karkulka? Ale milujem tieto topánočky. A špinavé zrkadlá, čo máme. Nebudem to ani radšej ukazovať. Lebo tu sú umyté, ale moje dieťa ich zachytalo. Dobre, poďme. Vieš čo? 3/4 hodinu meškame v tomto momente. To není meškanie, keď sme sa rozhodli. Ale rozhodli sme sa, že budeme meškať, takže ideme. Nakupujeme potreby pre dieťa do školy. Koľko toho je, prosím ťa?
Je 27. 27. augusta. Chcel som to prvé 2 júlové. Nezvládli sme Ale to. nezvládli sme to a nezvládli sme ani všeobecne. Počkaj, máme tu taký zoznamík, akože, čo sme akože kúpili. Lepidlo. A veľa vecí máme doma. Biele už máme. Niektoré máme doma, to je pravda. Vybrali sme sa najprv do Actionu, potom pôjdeme do Teska, lebo to je jediné, čo my vieme, že existuje, že majú nejaké veci. My vôbec nemáme šajnu, čo kde máme kúpiť, ty kokos. A tuto teraz pani nám radila, že čo je vlastne lepidlo, lebo my tu máme napísané, že... Čo tam je napísané? Tyčinkové lepidlo. Tyčinkové lepidlo? A tuhé tyčinkové. Tyčinkové lepidlo. A teraz nevieme, ktoré tyčinkové lepidlo myslia. Takže toto je tyčinkové. A to je ono? To je tekuté. Tak aby ste vedeli, tak toto, ale to už podľa mňa všetci vedia, len my jediní nie. Ale tak to je, chápeš, tyčinkové lepidlo. Ja ani neviem, že také niečo existuje. Taká som stará, že my toto sme vôbec nepoužívali. No a teraz máme ešte, že plastelínu niekde nájsť, ale akože jakú? Však to je milión možností tých plastelín, proste jak ja to mám teraz akože vykoumať. A samozrejme, všetci všetko už vykúpili, lebo každý normálny príčetný človek už bol nakupovať pre svoje dieťa veci, iba my nie. Tak hľadáme. A pôjdeme potom samozrejme aj do papierníctva, hej, ale tuto sú asi najlepšie ceny a najlepšie možnosti. To potom tie papierníctva sú strašne podľa mňa predražené. No, tak už máme 2 veci, juchu. Naše dieťa nemá rado. Jak sa to volá? Labková patrola. Zrazu. A nechceli s nami, lebo cíti sa proste, že on je unavený, tak ideme bez neho a slúbil nám, že môžeme kúpiť čokoľvek bez toho, aby sa hneval. Takže... Miloval Spidermana, už teraz ho nemá. To je už trapas, teraz aktuálne, Spider-Man, takže snažíme sa nájsť niečo tak, aby sa nehneval. Ale slúbil mi, že sa nebude hnevať, ale keď mu donesem Labkovú patrolu, tak veľmi sa bude hnevať. Ale Disney princezna? To preháňaš, To má rád. Ale to sú to má rád, unikorny, ale v škole už je to nebezpečné. Čiže čo tam? Unikornov. To, podľa mňa on by sa tešil, ale v škole mu hneď dajú vedieť, že to úplne není preňho a to ma teraz strašne mrzí. Ale počkaj, tuto bolo niečo. Pozri toto. Ale je to plastelina? Wow. A je hrozne... No toto zoberme. Toto zoberme, za toho nebudú šikanovať a plastelina to je. Takže... Dobre, Manolko, máš šťastie. Našli sme pre teba. A som zvedavá, čo ostatné veci. A pozri, aj tu je to. Čo je? Tam sú aj tie formičky zbytočné. No dobre, čiže našli sme. A není to Labková patrola, to je veľmi, veľmi úspešný lov zatiaľ. Uvidíme, ako veľmi sa bude hnevať za to. Počkaj, a tu je ešte niečo. Aha, čo to je stále to isté. Prečo ukazujem stále na to isté? Tak nakoniec sme najlepšie nakúpili v Kauflande. Máme všetko, no skoro všetko, ale všetky. Plastelinu sme museli nakoniec kúpiť ešte inú, lebo sme zistili, že sa mu nezmestí do tej krabičky, v ktorej má mať všetky veci na malovanie, alebo jak to mám nazvať, na výtvarnú. Ale máme takúto nádobu na vodu. Máme takúto nádobu na vodu. Takto odložíš tece a má rozdelené na biele farby. Presne tak. A máme všetko, skoro všetko. Okrem, ešte čo nám chýba? Košela a čo? A vrecuško na jedlo. A je taký obrusok nejaký tam. Novinky, je mu to trošku veľké, ale nikdy mu to nepovieme. Máme aj peračník dinosaury, aj flašku dinosauriu. Aj keď sme kúpili inú flašku predtým, ale túto chlapci sú násilní na flašku. To je 28. flaška v našej rodine. Aj táto je easy, nemá slámku. Má iba takéto hrdielko, takže nemá slámku, ktoré sa tvoria plesne, ľahko sa umýva, je akorát tak malá, že dokáže sa umyť. Vy ste kúpili oranžovú z Primarku, 8 metrovú. Som si vydobila. Však môžeš, kľudne si vydobíjaj. A toto si chcem tiež vydobiť. Ja to chcem Daj si to na nohu. presne.